Dobré ráno, Košice dnes. Vítame vás tu v Auparku v Košiciach. Mária Hulecová a Petr Radaždi. Dobre, že si mi zdvihla mikrofón, lebo je to taká novota pre mňa, že som si skoro myslel, že aj takto ma budú počuť diváci. Mária, povedz ty niečo, prosím ťa. Áno, poviem, jasné, že poviem. Dôležité je, že Peti chcel, aby mu polovinu do tváre. Takže to bol jediný dôvod, prečo si Peti dal takto dole mikrofón. Ale dobre, že nás sledujete, pretože dnes vysielame naozaj z netradičného miesta. Nachádzame sa v Košickom Auparku. Prichádzame stále bližšie a bližšie k vám a stále sa takto budeme na vás pozerať a budeme medzi vás chodiť a oslovovať vás. Až kým sa nedostaneme aj do vašich bytov. To je vlastne náš cieľ. Však počkajte. V každom prípade dnes prídu hostia za nami, konkrétne to bude frontman skupiny Eleven Hill. Samozrejme, že ich vítame. Aha, tu začala nejaká hudba, to je super. Buďme radi, že nie vianočná. Ako aj pán Robert Schwarz, ktorý je organizátorom festivalu Hravenisko. Takže aj s nimi sa porozprávame dnes a samozrejme tu budeme mať klasiky, ktoré už asi teraz prichádzajú za chvíľu na rad. Sú to aktuality asi. Áno, budeme sa spájať aj v dopravnom servise, pôjdeme k ranným správam, teda ranné správy prídu tiež za nami, všetko to bude dokopy. A teraz už je doprava s Tomášom Tóthom. Takže ahojte, ďakujem vám pekne za slovo. My sa nachádzame tiež netradične v našom štúdiu a ja som veľmi rád, nakoľko nemusím mrznúť vonku. Pozrieme sa na cestné uzavierky. No a stále je to Jahodná, ktorá je uzavretá od 8:15 do 15. hodiny, klasicky od pondelka do soboty. Táto uzavierka má trvať až do 16. decembra. Ďalej je to ulica pod Čiancom kvôli výstavbe bytového objektu. Kvôli výstavbe bytového objektu je taktiež uzavretá aj Žriedlova. No a uzavretú máme aj čiastočne Poštovú ulicu. Pozor si dajte aj na rýchlosť, dneska vás kontroluje jedna neoznačená hliadka. A teraz sa pozrime na situáciu na košických križovatkách. Ale ľudia stále a stále prichádzajú, nechápem, ako ja som si stále myslel, že o 9. otváraš Aupark, takže mám tú novú skúsenosť. Prosím ťa, Mária, zahlasíš? A ja by som chcela poďakovať Tomášovi Tóthovi. Hovoril si tak pútavo, že ja som úplne mimo z toho. V každom prípade pokračujeme ďalej ranné správy. Platené parkovanie v širšom centre Košíc sa rozšíri aj o podstatnú časť mestskej časti Košice Sever. Miestni poslanci to majú schváliť na budúci týždeň. Aktivisti i niektorí poslanci zo Severu však poukazujú na to, že o tom neprebehla žiadna verejná diskusia. Dodatok o začlenení mestskej časti Košice Sever do platného VZNK číslo 157 o parkovaní v Košiciach by mali mestskí poslanci prerokovať na decembrovom zastupiteľstve. Podmienkou na prijatie dodatku je prerokovanie a schválenie na miestnom zastupiteľstve. Starosta Severu Marián Gaj ho plánuje zvolať na 23. novembra. Platiť za parkovanie by sa malo napríklad na uliciach Watsonova, Hlinková národná trieda či Ťahanovské riadky. Podľa starostu prinesie schválenie obyvateľom viaceré benefity. Z výberu parkovného by mala mestská časť dostať polovicu, ktorú môže použiť na opravu vnútroblokových priestorov, chodníkov alebo inak podľa požiadaviek obyvateľov. Miestni poslanci Marcel Giboda a Jaroslav Poláček majú na vec odlišný názor.
Mnohí severania vraj netušia, k akým rozhodnutiam sa schýľuje. Niektoré mestské časti, a nie jedna, robila verejné diskusie. Žiaľ, sever ani po tých rokoch, ktoré tu rozprávame o spoločnosti EI a o samotnom rezidentnom parkovaní, neurobila žiaden krok, ktorý by priblížil túto problematiku obyvateľom, teda nebola žiadna diskusia. Dokonca aj noviny, ktoré mestská časť vydáva, nikdy nerozprávali alebo nepopisovali systém, problematiku a teda obyvateľia nikdy nedostávajú tú správnu informáciu z mestskej časti. Dobré ráno, vítajte pri ranných správach. Košice možno zmenia prevádzkovateľa verejného osvetlenia. Samospráva informovala o zámere vypísať súťaž na výber zmluvného partnera, ktorý sa bude starať o pouličné osvetlenie. Pôjde o verejné obstarávanie v hodnote niekoľkých miliónov eur. Spoločnosti Eltodo, ktorá sa o svetlo v Košiciach starala od roku 2002, vyprší zmluva o najmä koncom júla 2017. Mesto ročne vyplatí za prevádzkovanie verejného osvetlenia viac ako 3 milióny eur. Osobitne ešte uhrádza výstavbu nového osvetlenia, opravy a revízie. Po novom by zmluvu mal získať prevádzkovateľ, ktorý bude schopný zabezpečiť komplexnú modernizáciu osvetlenia z vlastných zdrojov. Pozostávať má z výmeny viac ako 15 000 kusov lamp, osadenie nových stožiarov či posilnenie osvetlenia na stovke najrizikovejších prechodov pre chodcov. Predpokladaná výška investície je 28 miliónov eur. Podľa primátora mesta Richarda Rašiho by rekonštrukcia mala formu súkromno-verejného partnerstva. To znamená, že súkromný investor bude financovať obnovu osvetlenia, náklady na údržbu a opravy a samospráva mu za to bude pravidelne platiť. Podľa hovorkyne mesta Lindy Schneiderovej je toto riešenie najvýhodnejšie, pretože mesto si tak nezvýši úverovú zadlženosť. O rámcových podmienkach modernizácie budú poslanci rokovať 12. decembra. V Myslave už onedlho postavia nový chodník popri hlavnej ceste, ktorý má zvýšiť bezpečnosť chodcov. Na hlavnej Myslavskej ulici, kde je premávka najfrekventovanejšia, je momentálne len provizórny chodník. Ten je na viacerých miestach nepriechodný a ľudia tak často prechádzajú priamo cez cestu. Približne 400-metrový úsek chodníka medzi križovatkou na Bukovec a odbočkou na ulicu Chmelníky postaví spoločnosť Eurovia za 77 000 eur. Na zlý stav cesty na Bankov nás upozornil jeden z divákov. Podľa neho počas jazdy autobusom výrazne cítiť nakláňanie na stranu. Cesta sa totiž na viacerých miestach zosúva a vznikajú praskliny. V roku 2012 mesto na ceste menilo asfaltový kryt. Celkovú opravu poškodených úsekov zaradili do plánu oprav na budúci rok. Oprava si podľa hovorkyne mesta Lindy Schneiderovej vyžaduje priaznivé poveternostné podmienky. Ak vás mrzí výrub vianočných stromčekov, ale nechcete umelý, môžete si živý stromček aj prenajať. Správa Mestskej zelene opäť ponúka stromčeky v kvetináčoch, ktoré po sviatkoch vráti do prírodzeného prostredia. V ponuke majú 100 kusov smreka pichľavého. V rámci Košíc a priľahlých mestských častí vám ho dovezú zadarmo až domov. Objednať si stromčeky môžete od 15. novembra. Severné hodiny na veži domu svätej Alžbety opäť fungujú. Rozbehli sa takmer po 10 rokoch a čas, ktorý ukazujú, by mal byť absolútne presný. Na opravu hodín oslovil rímskokatolícky farský úrad spoločnosť z Liptovského Hrádku. Podľa jej konateľa a majstra hodinára Jána Pavelu hodiny roky stáli kvôli rekonštrukcie elektrických rozvodov v chráme. Okrem výmeny niektorých komponentov, premazania rozvodov a zoradenia ručičiek vymenili aj podsvietenie číselníka veľkých fasádnych hodín. No a my sme tam dali, už aj doba pokročila, či teraz je tam namontované už osvetlenie cez LED diodami, ktoré má ďaleko väčšiu životnosť, tieto zdroje svetelnej energie, a minimálnu spotrebu. Výnimočnou je aj absolútna presnosť hodín. Zaručená je kalibračným DFC signálom, ktorý je vysielaný po rádiových vlnách z vysielača neďaleko Mníchova. Teoretická chyba, no ja som to nemeral, ale literatúra hovorí tak, 1 sekunda za 30 000 rokov. Takže asi tak, to hovorím, čo som prebral tento údaj. Výhodou nových hodín je aj automatická zmena letného času na zimný a naopak. V tejto chvíli už nasleduje počasie a kultúrny tip s Barborou. Krásne ráno a dovidenia.
Želám vám krásne dobré ráno. Poďme sa spoločne pozrieť na to, aké počasie nás čaká dnes. Bude chladno a zamračené a teplota vystúpi iba na -1 až +1 stupeň Celzia. Biostupeň bude dnes na čísle 2, čo je slabá až mierna záťaž. Aj v takomto nepriaznivom počasí si budete môcť v Košiciach vychutnať kultúrne akcie. A to napríklad otvorenie výstavy venovanej pamiatke fotografa Mariána Šangalu o 15:30 v galérii Bašta na Hrnčiarskej 7. Ak ste filmový fajnšmeker, tak si zájdite do Tabačky pozrieť francúzsku klasiku, a to film Bláznivý Petríček o 20:00. No a o 19:00 sa v štátnom divadle odohrajú dve jednoaktové opery z obdobia verizmu. Sedliacka česť a komedianti. Užite si teda dnešný deň a ja vám prajem ešte pekné ráno. Dovidenia. A my už sme opäť v Auparku a vítame tu prvého hostia, pána Roberta Švarca, riaditeľa základnej školy na Jeseninskej ulici Jozefa Urbana, ako aj organizátora festivalu Hravenisko. Dobré ráno, pán riaditeľ. Dobré ránko. Už potýkali. Ďakujeme, že ste prišli. Dovoľte, aby sme vás privítali v tomto našom domove, nedomove. Sme doma v Košiciach, ale tak neúplne doma, nie sme na Viezdoslavovej ulici. V každom prípade vás tu vítame a chceli by sme sa vás opýtať, či nás pozvete na Hravenisko a priblížite nám ho. Čo to vlastne je? Samozrejme, veľmi rád. Hravenisko bude v tomto roku už po 7. krát v priestoroch základnej školy Jozefa Urbana na Jenisejskej ulici v Košiciach a bude to tento víkend 19. a 20. novembra ráno od 9. hodiny až do 19. hodiny večer. O čom je to Hravenisko? Hravenisko. Lebo vidíte, Peti ho to začína práve chytať. Áno, ten názov je presne o tom, že sa tam ľudia hrajú a že to vyzerá ako v Mravenisku. Naozaj tam prúdi niekoľko tisíc ľudí počas tých 2 dní. A celý základ tej akcie je naozaj o tom, aby sa deti zahrali do sytosti a dospelí, aby sa vrátili do tých detských čias, keďže v 40 miestnostiach školy budú výrobcovia a distribútori hier a hračiek so svojimi novinkami, s hračkami, ktorými sa tam dá priamo zahrať, budú tam vytvorené také herne a naozaj to budú hračky všetkého druhu, hlavolamy, logické hračky, vedecké hračky, hracie konzoly, stavebnice, nebudem menovať a množstvo všetkých druhov hračiek, takže toto je základ tej akcie. Ja som počula teda, že tam budú aj elektroautička pre tie deti, ktoré nie sú ešte tak úplne školou povinné, že sú menšie, že pre nich bude niečo pripravené. Áno, aj napriek tomu, že tie hráčky sú naozaj určené pre deti od 2 do 99 rokov, tak sme sa rozhodli už od prvého ročníka trošku spestriť toto podujatie tým, že telocvične sa premenia na také naozaj megaherne, s tým, že v jednej telocvični budú nafúkovadlá, v druhej telocvični napríklad aj tie elektroautička. Aj zvieratka vraj, že budete mať prvýkrát? Nie, zvieratka. Takisto sme zaviedli už od toho prvého ročníka, pretože čo iné ako zvieratka je pre deti niečo, čo sa hýbe, je to niečo, čo je pre nich atraktívne. Taká živá hračka, nie? Dokonca až v 3 miestnostiach budeme mať zvieratka, bude sa prezentovať útulok pre zvieratka, ktorý je v Košiciach, bude sa prezentovať Košická zoologická záhrada a ešte jeden chovateľ exotických a terárijných zvierat, ktorý donesie také milé príšerky, ktoré deti v pohode zvládajú, skôr mamičky, hady, pavúky, žabky a podobné. A my už si vieme, o ktorého ide. My sme ho tu mali totiž to tiež. Prišiel s takým malým drobcom na krku. Tak, áno, je to presne on. 20-metrovým, takže pravdepodobne. No vraj minulý rok sa zúčastnilo vyše 8 000 ľudí, a keď som sa dobre dozvedel, organizačne to ako zvládate? Áno, je to 8 tak. 000 ľudí je mega. My sme v tom prvom ročníku, keď sme si to vymysleli, čakali, že príde jeden deň 500, druhý deň 500, nakoniec prišlo jeden deň 3000, druhý deň 2000 a odvtedy to rastie, takže minulý rok to bolo okolo tých 8 000. No a zvládame to vďaka dobrovoľníkom, ktorí nám pomáhajú, je okolo 150. A vďaka všetkým, ktorí jednoducho na tej akcii celý rok pracujú a už sme za tých 7 rokov vychytali nejaké muchy, snažíme sa tú logistiku, organizáciu nastaviť, aby to bolo super. Pre rodičov, tak myslím si, že je to dosť veľa tam potrebuje. Áno, pomáha nám aj mestská polícia, je to v podstate v spolupráci s mestom Košice, keďže naša škola je v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta. Ale áno, museli sme to nastaviť tak, aby sme zvládli aj to parkovanie.
No a samozrejme aj škola je nastavená tak, napríklad je priateľská k deťom počas tohto podujatia, nie že by inokedy nebola, ale je tam napríklad parkovisko pre kočíky, miestnosť na kojenie, na prebaľovanie, mamičky si môžu ohriať stravu pre svoje detičky a tak ďalej. Práve to som sa chcela spýtať, že zástupci mamičiek by som sa chcela spýtať naozaj, že či tam bude miesto, kde si uvariť teplý čaj napríklad, alebo niečo podobné. Áno, je na to priestor, naozaj sa snažíme vychádzať v ústretí, je to takisto na základe tej spätnej väzby od návštevníkov od toho prvého ročníka. Vždy, keď nám niečo napíšu, samozrejme tešíme sa chvále, ale keď nám napíšu niečo konštruktívne, snažíme sa to zaviesť do toho ďalšieho roka. Mne sa veľmi páčilo, že myslíte pravdepodobne aj na mamičky alebo na oteckov, ktorí prídu tiež, že je tam nejaký sprievodný program, ktorý jednoducho zamestná tých oteckov. No, je tam sprievodný program pre deti, ktorým je pódiový program, aby to bolo také pestrejšie, živšie, aby tam niečo hralo. Takže všetci návštevníci sa môžu tešiť na Uja Ľuba, na kúzelníka Gabiho, na tanečný klub Grimmy, na bublinovú show, mini disco a tak ďalej. A samozrejme tí oteckovia, prídu oteckovia ako doprovod s deťmi, potom vidíme také situácie, ako sa otecko hrá a dieťa ho ťahá za rukav, že oci, už mi to prosím ťa daj. Takže tí oteckovia sa tam zahrajú, myslím, že presne takisto ako deti. Nenarážala som na tým pôvodne, ale úplne som pochopila. To všetko stíhate za 2 dní, nemohli by ste z toho urobiť taký týždenný festival? Áno, máme aj také maily, že teda každý mesiac, ale to by musel mať rok 24 až 36 mesiacov, aby sa to stihli pripraviť. Super. Veľmi pekne. Tak ja by som vás chcela poprosiť, či by ste boli takí láskaví a pozvali našich hostí teraz tu priamo, možno aj tých, ktorí sa pohybujú okolo nás a pozerajú na nás, ale aj tých, ktorí sedia doma pri obrazovke. Pozvite ich na Dobre, môžem sa im pozrieť do očí? Môžete sa im rovno do očí, do toho kukátka tam. Takže, vážení diváci, ja vás pozývam na 7. ročník Festivalu hier a zábavy Hravenisko, ktorý sa uskutoční v tento víkend 19. a 20. novembra v priestoroch základnej školy na Jenisejskej ulici v Košiciach. Príďte sa zahrať, príďte sa uvoľniť, príďte zažiť skvelú atmosféru festivalu. Ďakujeme ti, pán riaditeľ, že si prišiel. Ja ďakujem za pozvanie. A my máme ešte jednu pozvánku. Je to konkrétne na druhé narodeniny, na oslavu druhých narodenín Košice dnes. Uskutoční sa v Tabačke. Príde naozaj úžasná, legendárna myslím, že funk, jazz funková, ja už neviem, aká kapela. A pozve na ňu Igor a Pa Egri. Takúto skvelú jazzovú atmosféru si budete môcť vychutnať na oslave druhých narodenín Mediálneho domu Košice dnes. Už 25. novembra roztancuje Tabačku fenomén svetovej populárnej hudby skupina Incognito. Do Košíc ich pred 3 rokmi poprvýkrát priviedol DJ Tibor a Pa Egri. Vtedy odpálili svoju show na košických jazzových dňoch. Prišli sem vlakom. To znamená 13 členný band aj s manažerom prísť ICčkom naprieč Slovenskom. Veľmi zaujímavá skúsenosť. Formácia v 90. rokoch bodovala na mnohých britských aj amerických hudobných rebríčkoch. Kombinujú jazz, funk, disco a soul, čím na koncertoch vytvárajú atmosféru nabitú energiou a tancom. Podľa môjho názoru to bude asi najlepší koncert v tomto roku a využiť oslavu 2. výročia Košice dnes alebo Mediálneho domu a spojiť ho vlastne s takou obrovskou energiou, akú donesú oni, najlepšia voľba. To, že pôjde o kvalitnú nádielku muziky, potvrdzuje aj fakt, že história kapely siaha až do 70. rokov, čiže zlatej éry jazzu. Dámy a páni, všetkých vás chcem veľmi pekne pozvať na túto kapelu, pretože 25. novembra zažijete to, čo ste ešte nikdy nevideli. Veľká nálada, výborní ľudia a fantastický koncert. Incognito Live Košice 2016. Pekný deň. A my vás vítame už tu opäť, stále sme v Auparku, v Košickom Auparku u nás doma v Košiciach. No a máme tu ďalšieho vzácneho hostia, s ktorým sa budeme rozprávať. Volá sa Marian Ferenc a je to spevák zo skupiny Eleven Hill. Dobre som to povedal. Je to frontman skupiny, tak by sa dalo povedať. Tak. Je to svetový košický spevák. Je to svetový košický spevák. Určite sa opýtam na klasiku. My sme tiež mali kapelu a nenávidel som túto otázku, ale u vás je to na mieste a podľa mňa má to aj zmysel. Preto ste Eleven Hill, pretože všetci bývate na kopci, kde chodí autobus 11. Zvyšok mojej kapely žije v Prešove. My sme všetci rodení Prešovčania a v Prešove je oblasť
výjazd na Poprad, po pravej strane, posledná časť Prešova sa volá Rúrky. A na Rúrky to je tak na kopci. Na Rúrky chodí asi 50 rokov stále ten istý autobus číslo 11. Inak sa tam nedalo dostať nikdy, takže preto 11 Hill. Super. Ako 11 a kopec. To veľmi jednoduché. Áno, a vy ste tam aj, vlastne vy ste aj kamaráti. My sme kamaráti od detstva, z detstva, útleho detstva, až by som povedal. Super. A ja som sa dočítala, dozvedela som sa, že vy ste tí tvorcovia, ktorí vychádzajú naozaj z vlastnej skúsenosti, snažia sa tam dávať naozaj veľký kus srdca, že nie je to len nejaké tvorenie, pretvorenie, ale naozaj je tam kus vás. Čo konkrétne napríklad? Vieš, ono to je skôr tak ako v každom kvázi umení, kde človek nejaké prežitky svoje nejakým spôsobom prenáša do toho, čo tvorí, či už to je maliar alebo spevák, takže my sme veľa cestovali všetci a tých zážitkov je naozaj dosť, takže... Viem napríklad, že jednu máte o surfovaní alebo niečo podobné? No, to je ten náš vlastne nový single s novým klipom, ktorý tu idem odprezentovať. Prepáč, je to nový single, je to debutový video? Nie je to však. Je to nie, to druhý single. Pesnička, ktorá sa volá Room of Ghosts, bola debutovým singlom. Prepáč, a o tom surfovaní som ti skočil do rečí. To surfovanie je náš druhý videoklip a tam sa to pekne spojilo, kdežto náš veľmi dobrý kamarát, tiež Prešovčan, žije na Kanárskych ostrovoch. Žije na Fuerteventura, on tam učí windsurf, v zime učí board a aj skater, on je z tej komunity proste sektárskej ľudí, ktorí skateujú, boardujú, robia všetko možno okolo toho s akýmkoľvek boardom. On nám poslal svoje veľmi pekné zábery z Fuerteventury a my sme to sklbili s tou piesňou, ktorá už bola napísaná predtým, ale krásne to sadlo dokopy, si myslím. A vy ste boli natáčať klip teda? Nie. On mal svoje nejaké prezentačné videá ako tréner, ako s dronmi a tak ďalej. Vyzeralo to veľmi slušne a on to všetko poslal, strašne veľa gigadát. A my sme to proste robili z toho koláž jeho dňa, ako kedy stáva ráno, až kým zapadá slnko. Môže byť v tomto prípade, že on bol inšpirácia? Alebo to bolo naopak, že vy ste už dávno boli inšpirovaní a on to vám... Bola to zhoda náhod. Pieseň bola hotová taká, ako je. On si ju vypočul s tým, že Braňa Gogu, nášho basáka, to napadlo, že volá sa Michal Chován inak. Miško, pozdravujem. Tak neviem, či nás na Fuerteventure vidno teraz, ale Braňo dostal ten nápad, že aj s tým textom to sedí a sedí to proste. Bola to skôr náhoda, ale vyšlo to ako celkom fajn. No a ja viem, že vy všetci nie ste tak úplne z hudobnej branže a ani ste v nej nevyrastali, že máte viac menej svoje vlastné zamestnania. Ako ste sa viac menej dali dohromady? Táto zostava asi prvýkrát hrala v roku 97, tuším 98, takže to je naozaj 20 rokov skoro dozadu. Skôr ako boli profesionálne zamestnania akéhokoľvek druhu, tak bola hudba, takže my sa hudbe venujeme celý život, ale máme samozrejme aj zamestnania, práce, máme aj rodiny a tak ďalej. No, rodiny, my sme sa dozvedeli, že ty máš čerstvo narodeného syna. Áno, čerstvo narodený syn, volá sa Christopher Ferenc a ja ho pozdravujem týmto. Ahoj, Christopher, aj my ťa pozdravujeme. No hej, a zmenilo ti to nejak život? Musím pozdraviť aj mamku. Júka, pozdravujem aj mamku, lebo to som dostal včera, že som nepozdravil mamku. Zmenilo mi to život kompletne veľmi pozitívnym smerom. Super. Takže bude ďalšia inšpirácia. Áno. My sa už teraz pozrieme na ten videoklip spomínaný. Takže poďme sa pozrieť na videoklip skupiny 11 Hill. Ďakujem. For the last 2 years, alone I roamed. So many people shared secrets of my soul. I'm still holding on, holding on.
saw people crying, my father go. Saw my reflection, it was staring at me cold, but I still carry on. Carry on. Ride your wave, ride your wave, choose your wave. Ride your wave, ride your wave, choose your wave. Everything you know is wrong, and these 5 words help me move along, and I still move along. Move along. As a boy, I met a man. He told me, son, I'm laughing at your plans, and he's still laughing on. Laughing on. Ride your wave, ride your wave, choose your wave. Ride your wave, ride your wave, choose your wave. Umelecká agentúra Čviro vás pozýva na komédiu Ani spolu, ani bez sebe v divadle Grand v Jumbo centre. Kedy? 6. decembra 2016 o 19. hodine. Nenechajte si ujsť toto výborné predstavenie. Vstupenky zakúpite v sieti Ticketportal. Z každej predanej vstupenky venujeme 50 centov handicapovaným ľuďom s ťažkým zdravotným postihnutím v danom meste. Volám sa Filip Túma a chcel by som vás pozvať na 4. ročník Vianočného koncertu v štátnom divadle Košice. Už 21. decembra vám spríjemníme predvianočné chvíle spolu s mojimi hostiami Nelou Pociskovou a Tomášom Juhásom, orchestrom opery štátneho divadla Košice pod vedením Igora Dohoviča. Tešíme sa na vás. Vstupenky na Vianočný koncert Filipa Túmu a jeho hostí sú na dosah v pokladnici štátneho divadla Košice. Maďarská roková legenda Omega zavíta 10.12.2016 do Košíc, aby s projektom Testamentom oslávili 10. narodeniny Steel Arény vo veľkom štýle. Roková riava rozozvučí Steel Arénu tak, že sa z toho budeme dlho spamätávať. Nenechajte si ujsť najväčšiu legendu nielen maďarskej, ale aj svetovej rokovej scény. Omega Testamentum 10. decembra 2016 o 19. hodine v Steel Arena Košice. Vstupenky v sieti Ticketportal. Pripomeňme si osobnosť milovaného pápeža, ktorý svojim životom a výnimočnosťou ovplyvnil svet. Viac ako 120 umelcov vám obrazom, slovom a hudbou priblížia svetca, ale aj človeka a priateľa. Ján Pavol II. Spomienka na prvého slovanského pápeža. 19. decembra v Steel Aréne v Košiciach. Lístky v sieti Ticketportal. Potrebujete zrýchliť vaše internetové pripojenie, ale nie ste v pokrytí optiky? Skúste To doma. To doma je rýchly pevný LTE internet na doma od Svanu. Vyberte si svoju rýchlosť už od 9,99 € mesačne. Svan Multimédia. Skvelá kombinácia zábavy. Vážení diváci, akorát ste to pozerali, videoklip skupiny Eleven Hill, skladba sa volala Ride Your Wave. My sme to nevideli, takže sa nebudeme tváriť, že bolo to super, ale my vieme, že to bolo super, lebo spevák zo skupiny je veľmi sympatický, volá sa Marian Ferenc a s ním pokračujeme ďalej. Veríme mu, že robia dobrú hudbu a opýtam sa ho hneď, ako a kedy tvoríte a kde, keď ste takto rozkuskovaní, že všetci máte inú robotu? Všetci máme inú prácu, dokonca nebývame ani v rovnakých mestách, takže
Táto kapela vznikla tak, že tie nápady boli doslova ucelené už, vieš. Tie roky nehrania spolu sa toho nahromadilo viacej, takže tá prvá platňa, alebo niečo, z čoho vznikne prvý album, to tak vypadlo z tejto skupiny celkom rýchlo, takže... V každom prípade asi dobre trénujete, lebo nikto vás asi nepočuje, lebo vraj vás nepovažujú za slovenskú skupinu. To ja teda neviem, to je možno iba nejaký internetový hoax. Ale aj tie fotky, čo máte, sú fakt dobré. Na slovenčinu nejak nepodobá. To ja naozaj neviem toto posúdiť veľmi. Je to individuálne vnímanie publika, hudby a my to nevieme veľmi ovplyvniť. My robíme to, čo nás baví a nevieme robiť nič iné, takže... Akurát na teba pozerám, že či pôsobíš tak nejak cudzo krajine. Hej, pôsobí tak zahranične. Črty pozerám, že či sú iné. Že či tak anglicky pôsobíš. Tak môže byť teda, no. Takže ešte raz, prepáč, že sa konfrontáciám, ale my s našou kapelou, teda bývalou, alebo neviem, terajšou, utvoríme tak, že ja posielam svoje spevy do Prahy kamarátovi, ktorý tam poskladá skladbu a potom to celé zmixujeme niekde v Bratislave. Že vy to tiež tak fungujete? Alebo my ani veľmi nie, keďže tie vzdialenosti sú oveľa menšie, keď sa bavíme sa Prešov, Košice, takže my sa stretávame stále, keď na skúškach alebo tak. To tvorenie na diaľku úplne takto digitálne nefunguje u nás veľmi. Tá interakcia tam je. Super. No predsa len inak sa tvorí, keď máš človeka pri sebe, keď nejaký ten impuls je taký nejaký prirodzený, taký ľudskejší, ako keď je to naozaj niečo na diaľku. Peti, nie, že by to tvoje nešlo. Má všetko svoje výhody. Myslím si, že nie je prekážkou ani to, že netvorí na diaľku. Určite to nie je nejaký handicap, len my sme blízko, vieš, takže by to bolo také, že idem ti poslať file do Prešova a od mesiaci voláme. Dobre, rýchlo musíme vedieť, kde vás môžeme vidieť najbližšie a kde budete mať ten najbližší koncert. Najbližšie nás môžu diváci, poslucháči vidieť 14.12. Flame Music Bar Bratislava, 16.12. Trenčín Café Sladkovič a 23.12. to je deň pred Vianocami, piatok Košice Riders Pub, takže srdečne pozývame na slovenský rock'n'roll. Joj, super. Aj tak sa dá nazvať. Ďakujem, Marian, že si prišiel takto skoro ráno. Ďakujem. Nech sa vyspíš, prajem ti. Príjemný deň všetkým. No pri malom dieťati to je dosť ťažké však. No je. Ešte raz gratulujeme. Ďakujeme pekne. Koncerty ti prajeme. Taká. Ďakujeme. No a my poďme ďalej. My budeme fit. A prečo? Lebo ideme cvičiť s Frederikou. Ahoj, Aj bez fitka. Aj bez fitka. Prajem krásne ráno všetkým divákom relácie Fit aj bez fitka. Včera sme si s Lidkou ukázali, ako posilniť vrchné brušné svaly, tak dnes budeme v bruchu pokračovať, ale ešte predtým sa ťa chcem opýtať, čo máš rada, aké je tvoje najobľúbenejšie jedlo, vzhľadom na to, že pri cvičení je tá strava naozaj dôležitá, tak nám to prezrať. Tak ja mám rada úplne všetko jedlo. Je veľmi rada, čiže je to veľmi nepríjemné to potom takto vycvičovať. Ale keď mám byť, alebo sa tvári, tak fit tak mozzarella a paradajky. No, tak to sú lahôdky. Pečivo, no tak to pečivo podľa mňa každého z nás je trošku taký problémik. Ale nevadí, ideme hneď na to brúško. Včera sme si dali vrchné, tak dnes si ukážeme, ako posilniť spodné brucho. Môžeš si pokojne ľahnúť, ruky si vlož pod zadok, super. A vyrovnané nohy zdvihni tak, aby ti zaplo brúško. Skvelé. A budeme robiť pohyb. Jedna noha pôjde hore, až poď ešte vyššie. Priložíš aj druhú nohu k nej a spolu ideš dole. A pomaličky striedam. Pravá, ľava. A spustím naraz obe. Výborne. Striedam ľava, pravá a idem dole. Ak to skúšate doma, opäť dbajte na to, aby ste išli dole nohami pekne nadýchnutým bruchom, aby to brucho držalo. A už pomaly o chvíľu začneš aj cítiť, že niečo robíš. Tak, ešte poď. Super. Úplne najťažší variant je, keď si tie ruky vyťahnete, ale tým, že my dnes začíname, tak nemusíme to takto sťažovať. Ešte dáme 3-krát. 2-krát. Super, Lidka, idete to úžasne. A posledné. A uvoľním. Tak na dnes to je od nás všetko. S Lidkou budeme pokračovať aj zajtra, tak sledujte nás.
Myslíš, že sme sa vošli? Áno, počkaj. Áno, sme v obraze. Sme tam obaja? Tomáš, vidíš nás? Lebo my teba... Ty nás musíš zahlásiť. Či ako sa to... Nie, my jeho zahlasujeme. My jeho zahlasujeme, ale on nás vidí teraz zo štúdia, hej? Dobre som to pochopil. Takže dopravný servis s Tomášom. Haló. Počujeme sa. Vidím vás. A veľmi sa teším, že sme v novom štúdiu v Auparku. No a ak sa chystáte na cesty, tak vedzte, že vonku je poriadna zima. No a je čas asi aj prezúť zimné pneumatiky. Ak idete ale MHDčkou, tak vedzte, že sú posunuté ešte stále zastávky, konkrétne zastávka na KVP pri poliklinike, ktorá je posunutá o 70 metrov v smere na miestny úrad. Potom je posunutá zastávka pri Jakabovom paláce v smere na námestie Osloboditeľov o 50 metrov. No a o 50 metrov je posunutá aj zastávka Mlynská bašta v smere na Mier. No a vy sa poriadne oblečte, aby ste neprechladli a mohli by ste sledovať aj zajtrajší dopravný servis. Teraz sa už ale pozrime na cesty, a to konkrétne Košické križovatky. Teraz pozri, kúkaj head. Predtým, než ti, Mária, zaspievam skladbu Všetky oči na teba, lebo máš svoj štýl, zahlasíme ako správy s kým? S Dušanom Bodnárom. Všetky oči na teba, lebo máš svoj štýl. Platené parkovanie v širšom centre Košíc sa rozšíri aj o podstatnú časť mestskej časti Košice Sever. Miestni poslanci to majú schváliť na budúci týždeň. Aktivisti i niektorí poslanci zo Severu však poukazujú na to, že o tom neprebehla žiadna verejná diskusia. Dodatok o začlenení mestskej časti Košice Sever do platného VZDNK číslo 157 o parkovaní v Košiciach by mali mestskí poslanci prerokovať na decembrovom zastupiteľstve. Podmienkou na prijatie dodatku je prerokovanie a schválenie na miestnom zastupiteľstve. Starosta Severu Marián Gaj ho plánuje zvolať na 23. novembra. Platiť za parkovanie by sa malo napríklad na uliciach Watsonova, Hlinková národná trieda či Ťahanovské riadky. Podľa starostu prinesie schválenie obyvateľom viaceré benefity. Z výberu parkovného by mala mestská časť dostať polovicu, ktorú môže použiť na opravu vnútroblokových priestorov, chodníkov alebo inak podľa požiadaviek obyvateľov. Miestni poslanci Marcel Giboda a Jaroslav Poláček majú na vec odlišný názor. Mnohí severania vraj netušia, k akým rozhodnutiam sa schýľuje. Niektoré mestské časti, a nie jedna, robila verejné diskusie. Žiaľ, Sever ani po tých rokoch, ktoré tu rozprávame o spoločnosti EI a o samotnom rezidentnom parkovaní, neurobila žiaden krok, ktorý by priblížil túto problematiku obyvateľom, teda nebola žiadna diskusia. Dokonca aj noviny, ktoré mestská časť vydáva, nikdy nerozprávali alebo nepopisovali systém, problematiku a teda obyvateľia nikdy nedostávajú tú správnu informáciu z mestskej časti.
Dobré ráno, vítajte pri ranných správach. Košice možno zmenia prevádzkovateľa verejného osvetlenia. Samospráva informovala o zámere vypísať súťaž na výber zmluvného partnera, ktorý sa bude starať o pouličné osvetlenie. Pôjde o verejné obstarávanie v hodnote niekoľkých miliónov eur. Spoločnosti Eltodo, ktorá sa o svetlo v Košiciach starala od roku 2002, vyprší zmluva o najmä koncom júla 2017. Mesto ročne vyplatí za prevádzkovanie verejného osvetlenia viac ako 3 milióny eur. Osobitne ešte uhrádza výstavbu nového osvetlenia, opravy a revízie. Po novom by zmluvu mal získať prevádzkovateľ, ktorý bude schopný zabezpečiť komplexnú modernizáciu osvetlenia z vlastných zdrojov. Pozostávať má z výmeny viac ako 15 000 kusov lamp, osadenie nových stožiarov či posilnenie osvetlenia na stovke najrizikovejších prechodov pre chodcov. Predpokladaná výška investície je 28 miliónov eur. Podľa primátora mesta Richarda Rašiho by rekonštrukcia mala formu súkromno-verejného partnerstva. To znamená, že súkromný investor bude financovať obnovu osvetlenia, náklady na údržbu a opravy a samospráva mu za to bude pravidelne platiť. Podľa hovorkyne mesta Lindy Schneiderovej je toto riešenie najvýhodnejšie, pretože mesto si tak nezvýši úverovú zadlženosť. O rámcových podmienkach modernizácie budú poslanci rokovať 12. decembra. V Myslave už onedlho postavia nový chodník popri hlavnej ceste, ktorý má zvýšiť bezpečnosť chodcov. Na hlavnej Myslavskej ulici, kde je premávka najfrekventovanejšia, je momentálne len provizórny chodník. Ten je na viacerých miestach nepriechodný a ľudia tak často prechádzajú priamo cez cestu. Približne 400-metrový úsek chodníka medzi križovatkou na Bukovec a odbočkou na ulicu Chmelníky postaví spoločnosť Eurovia za 77 000 eur. Na zlý stav cesty na Bankov nás upozornil jeden z divákov. Podľa neho počas jazdy autobusom výrazne cítiť nakláňanie na stranu. Cesta sa totiž na viacerých miestach zosúva a vznikajú praskliny. V roku 2012 mesto na ceste menilo asfaltový kryt. Celkovú opravu poškodených úsekov zaradili do plánu oprav na budúci rok. Oprava si podľa hovorkyne mesta Lindy Schneiderovej vyžaduje priaznivé poveternostné podmienky. Ak vás mrzí výrub vianočných stromčekov, ale nechcete umelý, môžete si živý stromček aj prenajať. Správa Mestskej zelene opäť ponúka stromčeky v kvetináčoch, ktoré po sviatkoch vráti do prírodzeného prostredia. V ponuke majú 100 kusov smreka pichľavého. V rámci Košíc a priľahlých mestských častí vám ho dovezú zadarmo až domov. Objednať si stromčeky môžete od 15. novembra. Severné hodiny na veži domu svätej Alžbety opäť fungujú. Rozbehli sa takmer po 10 rokoch a čas, ktorý ukazujú, by mal byť absolútne presný. Na opravu hodín oslovil rímskokatolícky farský úrad spoločnosť z Liptovského Hrádku. Podľa jej konateľa a majstra hodinára Jána Pavelu hodiny roky stáli kvôli rekonštrukcie elektrických rozvodov v chráme. Okrem výmeny niektorých komponentov, premazania rozvodov a zoradenia ručičiek vymenili aj podsvietenie číselníka veľkých fasádnych hodín. No a my sme tam dali, už aj doba pokročila, či teraz je tam namontované už osvetlenie LED diodami, ktoré má ďaleko väčšiu životnosť, tieto zdroje svetelnej energie, a minimálnu spotrebu. Výnimočnou je aj absolútna presnosť hodín. Zaručená je kalibračným DFC signálom, ktorý je vysielaný po rádiových vlnách z vysielača neďaleko Mníchova. Teoretická chyba, no ja som to nemeral, ale literatúra hovorí tak, 1 sekunda za 30 000 rokov. Takže asi tak, to hovorím, to som prebral tento údaj. Výhodou nových hodín je aj automatická zmena letného času na zimný a naopak. V tejto chvíli už nasleduje počasie a kultúrny tip s Barborou. Krásne ráno a dovidenia. Želám vám krásne dobré ráno. Poďme sa spoločne pozrieť na to, aké počasie nás čaká dnes. Bude chladno a zamračené a teplota vystúpi iba na -1 až +1 stupeň Celzia. Biostupeň bude dnes na čísle 2, čo je slabá až mierna záťaž. Aj v takomto nepriaznivom počasí si budete môcť v Košiciach vychutnať kultúrne akcie. A to napríklad otvorenie výstavy venovanej pamiatke fotografa Mariána Šangalu o 15:30 v galérii Bašta na Hrnčiarskej 7.
Ak ste filmový fajnšmeker, tak si zájdite do Tabačky pozrieť francúzsku klasiku, a to film Bláznivý Petríček o 20. No a o 19. sa v Štátnom divadle odohrajú dve jednoaktové opery z obdobia verizmu. Sedliacka česť a Komedianti. Užite si teda dnešný deň a ja vám prajem ešte pekné ráno. Dovidenia. Ako každý deň, aj dnes vám prinesieme zaujímavosti a novinky, ktoré sa môžete dočítať v denníku Košice dnes. Peti, máš slovo? No, vedela si o tom, že EEI zhltne aj tvoj server? Sever. Nie server. A zhltne ako zje, chápeš? Aha, jasne. Dúfam, jasne, že sme si vysvetlili titulku, no a poďme ďalej. Ideme ďalej. Ekologické Vianoce s prenajatým živým stromčekom. To som sa dozvedel pred 2 rokmi a myslím si, že je to veľmi dobrý nápad. Pokiaľ ste, ale doteraz máte radi živé stromčeky v byte, ale neradi ich potom vyhadzujete a vidíte, ako vám to schne a bolí vás to srdce, nech sa vám páči, čítajte Košice dnes, dočítate sa kde, ako, prečo, kedy, všetko, čo sa týka ekologických Vianoc. A čo sa týka, že železnice pripravujú zmeny, vedela si o tom, že asi IC-vlaky nebudú stať v Liptovskom Mikuláši? Nevedela, ale asi sa budem opakovať, nečítala som ešte Košice dnes, teším sa na ne, takže dobre, okay. Ja si ich prelúskam, poviem ti, čo som dočítala, pokiaľ si ty už čítala. A v kultúre, nečítal, len som počul. A v len sa robíš múdry. Len sa robím múdry, presne tak. A v kultúre môžete prečítať rozhovor od Veroniky Haberovej so spevákom skupiny Agent Up Foundation a volá sa Steve Chandra Shavale, alebo Savale, alebo Savale, neviem presne. V každom prípade si na cudzie slova podobne ako ja, originálny. Shavale, akože on je asi Steve Chandra Shavale. A v každom prípade tak či onak, hop alebo trop, všetko, čo chcete, dočítate sa v Košice dnes. V ďalšom dieli relácie Vyskúšali sme sa pozrieme do backstageu módnej prehliadky Itky Klet. Od generálky až po samotnú live show. Vyspovedáme modelky, no a pozrieme sa, ako prebieha líčenie či fitovanie. Zistíme, ako dlho trvá príprava prehliadky a vytvorenie jedných šiat. Porozprávame sa s Itkou Klet a prenesieme vás do sveta módy a umenia. Sledujte reláciu Vyskúšali sme už budúci útorok o 17:00. Informácie, dôležité termíny a aktuality z diania v meste. Mesto Košice informuje každý útorok po aktualitách. Tomáš Todt, počuješ nás? Neviem, pre tých, ktorí nepochopili, tak sa Peti práve spája s Tomášom Todtom, ktorý je v štúdiu a povie nám dopravný servis. Tomáš, počujeme sa. Potrebujeme od teba informácie z dopravného servisu. Tomáš. Počujeme sa. No ja som rád, že konečne nie som Dušan Todt, ale Tomáš Todt. No a zopakujeme si, čo sa deje na našich cestách. Uzavreté sú cesty Jahodná, potom ulica Poštová, Počiancom až Riedlova. Niektoré sú kvôli výstavbe bytových objektov a niektoré kvôli rekonštrukcii. Kvôli rekonštrukcii máme posunuté aj zastávky v meste. No a to je Jakabov palác smere na námestie Osloboditeľov, Mlynská bašta smere na Mier, no a taktiež na KVP pri poliklinike smere na miestny úrad. To je odo mňa na dnes všetko. Ja sa ponáhľam na raňajky a chcel som povedať, že vám prajem krásne Vianoce, ale asi je veľmi skoro, takže iba pekný deň. Dobre.
No a my sa ešte nelúčime, ale chcem odozdať slovo našej dvojici do Auparku, do nášho štúdia. Tomáš. Thanks a lot. Okay. Ďakujeme ti, Tomáš. Ďakujeme, Tomáš, ďakujeme. Už sme sa spojili. Vážení diváci, ja mám pre vás strašnú správu. Bohužiaľ sa s vami musíme rozlúčiť. Mária Hulecová, Petina Daždi, ale predtým vám ešte zhrnieme, čo sa dnes tu na Auparku udialo s nami. No, nech sa páči. Neviem, či sa niečo udialo s nami. V každom prípade mali sme tu veľmi zaujímavých hostí. Bol tu frontman skupiny Eleven Hill, bol tu organizátor Hraveniska festivalu, na ktoré sme vás srdečne pozvali. Všetky ďalšie informácie sa dočítate v denníku Košice dnes, no a nám nezostáva nič iné, len sa naozaj s plačom sa rozlúčiť. Vidíme sa asi len v piatok, alebo až budúci týždeň, ja neviem, Mária. Proste Peťo nejakým spôsobom rozdýcha. V každom prípade sa na vás tešíme a majte zatiaľ krásny deň. Umelecká agentúra Čviro vás pozýva na komédiu Ani spolu, ani bez sebe v divadle Grand v Jumbo centre. Kedy? 6. decembra 2016 o 19. hodine. Nenechajte si ujsť toto výborné predstavenie. Vstupenky zakúpite v sieti Ticketportal. Z každej predanej vstupenky venujeme 50 centov handicapovaným ľuďom s ťažkým zdravotným postihnutím v danom meste. Maďarská roková legenda Omega zavíta 10.12.2016 do Košíc, aby s projektom Testamentom oslávili 10. narodeniny Steel Arény po veľkom štýle. Roková riava rozozvučí Steel Arénu tak, že sa z toho budeme dlho spamätávať. Nenechajte si ujsť najväčšiu legendu nielen maďarskej, ale aj svetovej rokovej scény. Omega Testamentum 10. decembra 2016 o 19. hodine v Steel Arena Košice. Vstupenky v sieti Ticketportal. Pripomeňme si osobnosť milovaného pápeža, ktorý svojim životom a výnimočnosťou ovplyvnil svet. Viac ako 120 umelcov vám obrazom, slovom a hudbou priblížia svetca, ale aj človeka a priateľa. Ján Pavol II. Spomienka na prvého slovanského pápeža. 19. decembra v Steel Aréne v Košiciach. Lístky v sieti Ticketportal. Potrebujete zrýchliť vaše internetové pripojenie, ale nie ste v pokrytí optiky? Skúste To doma. To doma je rýchly pevný LTE internet na doma od Svanu. Vyberte si svoju rýchlosť už od 9,99 € mesačne. Svan Multimédia. Skvelá kombinácia zábavy. Volám sa Filip Túma a chcel by som vás pozvať na 4. ročník Vianočného koncertu v štátnom divadle Košice. Už 21. decembra vám spríjemníme predvianočné chvíle spolu s mojimi hostiami Nelou Pociskovou a Tomášom Juhásom, orchestrom opery štátneho divadla Košice pod vedením Igora Dohoviča. Tešíme sa na vás. Vstupenky na Vianočný koncert Filipa Túmu a jeho hostí sú na dosah v pokladnici štátneho divadla Košice. V ďalšom dieli relácie Vyskúšali sme sa pozrieme do backstageu módnej prehliadky Itky Klet. Od generálky až po samotnú live show. Vyspovedáme modelky, no a pozrieme sa, ako prebieha líčenie či fitovanie. Zistíme, ako dlho trvá príprava prehliadky a vytvorenie jedných šiat. Porozprávame sa s Itkou Klet a prenesieme vás do sveta módy a umenia. Sledujte reláciu Vyskúšali sme už budúci útorok o 17:00. Informácie, dôležité termíny a aktuality z diania v meste. Mesto Košice informuje každý útorok po aktualitách. Pomôžte útulku pre opustené zvieratá v Haniske pri Košiciach. Prispieť môžete krmivom, starými textíliami, ale aj dezinfekciou. Nezabudnite ani na dočasnú domácu starostlivosť. Za vašu pomoc vopred ďakujeme. Sme tam, kde sa niečo deje.
Prinášame informácie, ktoré potrebujete. Informácie, stanoviská, zaujímavosti. Denné aktuality z diania v meste a okolí. Aktuality televízie Košice dnes. Denne o 18:00.